Chcem len povedať jedno. Gabko. Ja viem, že ty si zvláštny človek. A síce nevidím do tvojej hlavy úplne, ale viem, čo si o mne myslíš. A viem, že keď pôjdeš, že jediná cesta, ako ísť po mne, je, že mi zoberieš niekoho, kto mi je blízky. Ak sa tak stane, to dobre upozorňujem. Ja tým farmárom týždňa budem znova. Ja ti tu urobím také peklo na zemi, že ma spoznáš. Ale to je to nebude prežívané, nie? Spoznáš, pravom slova zmysle. Tak, to je všetko. On sa ide vyhrážať niekomu na farme, že tu spraví niekomu peklo. A keď hovorila som 2-3 týždne dozadu, že čo on robí ľuďom, nikto mi neveril. Neboj sa nič. Neboj sa, čo bojím. Adios. A ja sa ničoho nebojím. On by to povedal aj mne, keby som prvý duel, ale to vieš o tom. Ale že ja som s tým v pohode. Ty sa určite zlakol, že? Nie, ja som sa ďakujem, ja som si potvrdil, aspoň vidíš, že je nasrdený. Vidím, že je, takže to dobré práve. Takýto človek by tu nemal byť podľa mňa, takže trebalo by ho oslabiť a následne odstraniť. Keď sa to nepodarí mne, tak možno nikomu inému. Ale toto sa nerobí vyhrážanie. Nie. To ne, to vôbec ne. A to robil nie prvýkrát. Takým tu bude nie naposledy.